Protestovala Čaputová v USA proti americkej agresii v Sýrii a Iraku? Keď už si prezidentka Zuzana Čaputová urobila rozlúčkový výlet do USA, zaujímalo by ma, či tam odsúdila včerajšie americké útoky na suverénnu Sýriu a Irak. Keď začal konflikt na Ukrajine, Čaputová tu kričala niečo o medzinárodnom práve a suverenite. Fajn, tak sa pýtam, Prečo teraz rovnako nekričí proti porušeniu medzinárodného práva zo strany USA? Ako to, že jej odrazu nevadí, že Američania bombardujú suverénne štáty a na Blízkom východe sa púšťajú do konfliktu, ktorý môže prerásť do veľkej vojny. V prípade konfliktu na Ukrajine Čaputová vyplakávala, že vojna prináša nevinné obete. Ale v prípade Izraela, ktorý už zabil 26 tisíc palestínčanov, z toho väčšinu detí a žien, som od Čaputovej nepočul ani slovko od súdenia. Ako to? V USA sa vybrala na výlet do San Francisca, odkiaľ mimochodom pochádza mimovládka, ktorá jej pred rokmi poslala 175 tisíc amerických dolárov. Aká náhoda? Dostane štučné prachy z Kalifornie, potom 5 rokov hovoríš presne to, čo USA potrebujú počuť, a potom sa ideš pár mesiacov pred koncom mandátu rozlúčiť do Kalifornie. A nie si schopná ani len odsúdiť americkú agresiu na Blízkom východe, ani masakry v Gaze. Nevadí ti, že USA zautočili na Jemen v rozpore s medzinárodným právom? Nevadí ani Sýria, ani Irak? Za to do Ruska si kopneš trikrát denne, lebo tak sa to páči tvojim americkým kamarátom, ktorí ti poslali 175 tisíc dolárov. Ale opakujem. Nehľadajte v tom žiadne prepojenia. Súd to totiž zakázal. Na žiadosť Čaputovej. Lebo slobodá a demokracia. A to všetko sú len kozmické náhody. Najväčšou iróniou je, že Čaputová mala prednášku na Stanfordskej univerzite, ktorá sa preslávila mohutnými protestmi proti americkej agresii vo Vietname a Kambodži. A teraz na tej istej univerzite reční vojnový Jastrab Čaputová. Ide rozprávať o tom, aké je to žiť na Slovensku 30 rokov po páde železnej opony. Určite zabudne povedať, že ona sama útočí na slobodu slova a zarezáva demokratické referendá. Zuzana Čaputová je omyl slovenskej politiky a bola by tragédia, ak by po nej nastúpil do paláca Korčok. Pozdravujeme do vašej milovanej Ameriky, pani prezidentka. Ja viem, na Slovensku dobre, ale doma najlepšie.